a páni, investičné komentáre číslo 30. 29. Takže na budúce budú 30, ale tentokrát sú s Pavlom Vejmelkom, šéfom slovenskej pobočky Erste Asset Management, členom predstavenstva Slovenskej asociácie správcovskej spoločnosti a bývalým profesionálnym stolným tenistom. Asi najlepším hráčom v tejto miestnosti. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi to vážim. Je tu aj Maťo Kalina, ako vždy. My sme brokeri a robíme investovanie, ktoré je lacné a tým pádom máte viac peňazí na svoje dôchodky. Dobre, tak poďme začať možno aj s našim hosťom. No, tak na úvod. Čo vás privádza k nám? Ako vás, Maťo, váš bývalý kolega presvedčil, aby ste strávil čas s nami? Ja sa rád rozprávam na tému investovanie, takže nebolo to vôbec ťažké presvedčanie. Maťo mi napísal a ja som okamžite tú ponuku akceptoval. Ja musím, to je také príjemné, vieš, lebo Pali je skúsený človek, ktorý chodí aj po konferenciách, aj nejaké rozhovory a tak ďalej. A to vidíš, že mu zavoláš, napíšeš a on jasné, pohode, len ako niečo doriešime nejaké detaily. Nebolo to treba prehovárať, to sa mi veľmi páči, keď je takýto host, že nemusím ho veľmi lámať. No, vy máte už, my sme sa už pred natočením rozprávali, že máte za sebou pomerne bohatú históriu v investíciách, ale možno keď si tak ešte spomeniete na tie začiatky svoje, čo vás tomu investovaniu vlastne priviedlo? Tak študoval som na Ekonomickej univerzite tu v Bratislave na Národohospodárskej fakulte, konkrétne financie, bankovníctvo, investovanie a špecializáciu bankovníctvo. A mali sme viaceré predmety a najbližšie som mal samozrejme, najviac ma lákala tá téma investovania, takže začal som si sám viac čítať v tejto oblasti, vzdelávať sa sám. Na internete tých materiálov bolo naozaj dostatok. Takže toto bola taká hlavná pohnutka, že prečo som sa vydal smerom investovania. Taká prirodzená cesta. Áno. No a za ten čas, čo už v investovaní ste, alebo aj možno aktívne spravujete nejaké peniaze, alebo ľudia, ktorí sú vo vašom týme, tak ako sa to investovanie zmenilo? Že keď ste o to naskakovali, čo bolo iné ako je dnes? Je to veľmi iné. Ja si myslím, že veľmi sa to zmenilo na Slovensku. Ja si pamätám obdobie, ja som začínal v asset managemente Slovenskej sporiteľne, dnes už pobočke Rakúskeho Erste Asset Managementu v roku 2011. Chodili sme školiť, bolo to obdobie prakticky 2-3 roky po veľkej finančnej kríze, ktorá zasiahla mnohých začínajúcich investorov. Poviem to tak, pretože to obdobie predtým, to kolektívne investovanie sa na Slovensku začalo rozvíjať hlavne na začiatku nového milénia. Čiže aj asset management sporiteľne vznikol v 2001. Viaceré asset managementy vznikali práve v tomto období, plus minus. A sú tu aj nejaké staršie asset managementy na Slovensku. Takže v tom období ľudia, bolo potrebné komunikovať s ľuďmi veľa, prechádzať si, že prečo vlastne došlo k takému poklesu, učiť ich, že tá diverzifikácia je veľmi dôležitá. Že toto obdobie bolo neľahké. Naozaj chodil som dennodenne do regiónov po pobočkách, rozprával sa s predajcami. No a v tom čase ten hlavný rozdiel, v čom vidím, je ten, že málo ľudí pravidelne investovalo. To pravidelné investovanie nebolo nejak veľmi rozšírené, čo dnes je rozšírené naozaj významne. A veľa ľudí má skúsenosť s investovaním dnes na Slovensku, čo je výborná správa pre nás všetkých v tomto sektore, ale nielen pre nás v sektore, ale aj pre všetkých ľudí, že si vytvárajú nejakú rezervu, nejaký finančný majetok do budúcna na dôchodok. Máme na Slovensku niečo cez 1,8 milióna ľudí v druhom pilieri. A máme na Slovensku rádovo skoro 1 milión ľudí v treťom pilieri, kde klienti takisto pravidelne investujú. Tie návyky majú nejak vybudované. Čiže v tomto bol taký hlavný rozdiel, že v tom období 2011, 12, 13 alebo po finančnej kríze bolo relatívne už dosť peňazí v podielových fondoch, ktoré sa tu spravovali, ale väčšina tam bola investovaná formou jednorazových investícií, nejakých väčších vkladov. A v podstate tie prvé fondy, ktoré tu vznikali, boli logické nejaké tie konzervatívnejšie, dlhopisové fondy nejakých krátkových investícií, kvázi peňažné. Takže ľudia aj presúvali značné úspory peňazí, možno skladných knížiek do takýchto produktov a nemali také skúsenosti ešte. A vedomosti. Tak ono to bolo obdobie ešte z počiatku zase vysokých úrokových sadieb. Ja si pamätám tie sporiace účty za 3,5-4%. Takže asi do začiatku tie konzervatívne mali zmysel. A ty už trikrát niečo. Ja si to pamätám aj v tom 2002, keď vlastne asset management Slovenskej sporiteľne, tej sporiteľne sa začali fondy predávať. Ja si pamätám tie začiatky toho. Pamätáš rok 2002 už v banke. A 2002, 2003 a tak ďalej. Ja keď som vtedy ponúkol klientke peňažný fond, sa to volalo korunový peňaž, presne, euromi mi chodí porozumieť, ale korunový peňažný fond sa to volalo. A kolegyne sa na mňa dívali vtedy, že či si
či tomu verím, hej, či som sa nezbláznil, že klientke skladné knižky presunúť peniaze na korunový peňažný fond, keď boli tie sázby také, ako ty hovoríš, 3,5, možno do 4%, ale ona mala po roku 7% na tom peňažnom fonde, tak vtedy všetci, že nebola to zlá akože investícia. Len čo sa stalo, ešte jeden problém, ty hovoríš, že neboli tie pravidelné sporenia tak rozbehnuté, to je pravda, vtedy sa nedalo nejakým spôsobom takým automatickým sporiť do fondov, pokiaľ si ja spomínam. A ako to krásne rástlo, ešte pred tým 2008, tak sa začalo špekulovať, ako vždy, keď niečo dlhšie rastie, tak sa začne strašne špekulovať a vtedy ľudia prechádzali práve z tých peňažných dlhopisov, možno aj do tých takých oveľa dynamickejších, až divočín takých, že ruské fondy a podobne. A keď, presne, nejaké, potom tam boli property a podobne. A keď to padlo, v 2008 tieto padli najviac a najdlhšie im trvalo, kým sa vracali späť. Takže to tam, verím, že to bola ťažká úloha. Aj vtedy nás, čo sme sa s tými ľuďmi rozprávali, akože dennodenne, aj určite pre teba, čo si sa rozprával s tými predajcami, lebo naozaj, keď si klientovi poradil, že teda videl si, ako to krásne rastie, tak skúsme toto. Skúsili sme toto a zrazu prišiel 2008 a to fakt, že za chvíľu bum, 30-40% dole. To bolo logické, lebo však keď trh padá, tak tie okrajové investície, okrajové fondy padajú najviac. Tie skúsenosti s tým také neboli. Dnes je, určite sú tí ľudia viacej edukovaní, aj si to už zažili mnohí a vedia, že OK, počkám a uvidím, ale vtedy to tak nebolo. To som sa chcel práve spýtať na váš názor, že je to tým, že dneska ľudia viacej sporia a je to tým, že viacej tomu rozumejú, alebo im majú viacej možností, sú viac do toho tlačení, tak prirodzene podľahnú tomu. Je to určite kombinácia, hej? Čiže je to vzdelávaním ľudí, aj vďaka všetkým sprostredkovateľom, vďaka všetkým ľuďom, ktorí pracujú v pobočkovej sieti. Takže toto výrazne prispieva, približovať tú tému ľuďom, pretože investovanie je taká špecifická téma. Hej. Nezobudím sa ráno s tým, že idem investovať väčšinou. A investovanie je prakticky odložená nejaká spotreba súčasná do budúcnosti. Hej. Že preto je to veľmi náročné. Žijeme konzumný spotrebný život. Mnoho ľudí, ťažšie sa nám vytvára tá finančná rezerva, ale teda jednoducho radšej si doprajeme možno tú spotrebu dnes, ako si povieme, že ten cieľ o 10, 15, 20 rokov, na ktorý si ideme odkladať teraz, to je niečo, čo nás až tak nemotivuje v súčasnosti. Bohužiaľ. Tí, ktorí to pochopili, myslím si, že sú na veľmi správnej ceste, aby mali z čoho žiť, hlavne na dôchodku. Takže toto je také veľmi špecifické. Čiže to investovanie približujú ho všetci špecialisti, všetci ľudia, finanční sprostredkovateľi aj bankári. A dokonca aj vďaka takýmto podcastom alebo rôznym komunikáciám a iniciatíve bank, ktoré komunikujú aj investovanie, a nielen bank, ale všetkých subjektov, ktoré tu pôsobia, to povedomie nejak narastá. Netvrdím, že prakticky ľudia dokonale ovládajú, čo sú investičné produkty. Od toho sme veľmi ďaleko. A nemyslím si, že na svete existuje nejaká krajina, v ktorej je to tak naozaj dokonale. Ale už len tými číslami, ktoré sme povedali, že 1,8 milióna ľudí má nejaký produkt v druhom pilieri, nejaký fond. A veľa z nich si to ani neuvedomuje, čo je možno na škodu. Že oni možno aj pri tých rozhovoroch a komunikáciách, keď sa s nimi človek baví, tak oni nie sú si tí ľudia vedomí, že investujú. Pritom majú druhý pilier. To nie je také veľmi hmatateľné, lebo tie peniaze neodchádzajú úplne priamo z toho účtu. Takže je to kombinácia. A samozrejme tých faktorov, to vzdelávanie tých ľudí, možnosti. Dnes máte možnosť zainvestovať veľmi jednoducho cez nejakú aplikáciu. A tu treba samozrejme, ale ja by som povedal, že čo je najkľúčovejšie pre každého klienta je hlavne nájsť si dobrého partnera pre investovanie, nejakého stabilného, nepodľahnúť iba nejakej jednoduchej lacnej reklame, ktorá komunikuje najvyšší výnos. Treba si zvoliť vhodného partnera, s ktorým človek investuje, pretože to je to najpodstatnejšie. A môžete mať akýkoľvek dobrý produkt, pokiaľ ten klient nie je dobre vedený a dobre vzdelávaný, tak ten klient ani nemusí v vašom dôsledku zarobiť. Nemusí dokázať prečkať nejaký dočasný pokles, ktorý je úplne prirodzený pre investovanie. Vy ste otvoril teraz viacero veci, o ktorých by som sa rád možno s vami obidvom porozprával, že zaprvé, že ten odložený úžitok z toho behaviorálneho hľadiska, to je vždy taká vec, že áno, že budem si sporiť a využijem to od 20 rokov, to je ako s tým fajčením, že všetci vieme, že fajčenie skracuje život.
ale niekto si tú ďalšiu cigaretu dá, napriek tomu, že to vie, lebo je to ďaleko niekedy a tá cigareta dnes spôsobí väčšiu radosť ako to, že bude o 5 rokov dlhšie žiť. Možno potom si bude hovoriť, že to nebolo to správne rozhodnutie, keď k tomu dojde. Ľudia teda dneska viacej tomu rozumejú, hovoríte, zároveň majú viacej možností, ako si to investovanie kúpiť. No a dneska sa ale na druhej strane rozmáha, alebo dneska celkovo už dlhšiu dobu, a dneska je to opäť aktuálne, investovanie možno do aktív, ktoré sú kontroverzné. A tu teraz hovorím na nás dvoch ešte veľmi dobre. Napríklad Bitcoin, hej, 78 000 je dneska cena, možno cca. A teraz, že sú to správne investičné rozhodnutia investovať možno do Bitcoinu? Čo si vy o tom myslíte? Tak z môjho pohľadu tá vnútorná hodnota Bitcoinu alebo hodnota užitočnosť je veľmi spochybniteľná. Že nespochybňujem tým technológie. Že blockchainové technológie je jedna vec a kategória. Bitcoin ako alternatíva k menám alebo ako nejaké platidlo a tak ďalej. To je téma sama o sebe. Z môjho pohľadu tú užitočnosť vzhľadom na potrebné vynaložené zdroje na vyťaženie tých bitcoinov, na energie, ktoré sa na to minú, asi tá pridaná hodnota nie je veľká. Je logické, že nejaké inovácie, akékoľvek inovácie, ktoré kedy boli, tak si vyžadovali množstvo investícií do nich. Hej? To sa týka aj spoločností, ktoré čokoľvek vyvíjajú, či lieky, či čokoľvek, vyžadujú si množstvo investícií. A takisto aj, zvlášť to platilo pri technologických firmách. Čiže na jednej strane pokrok a progres a inovácie by neboli bez toho, aby nejaké peniaze niekam prúdili. A potom je otázka, že kam prúdia. Keď prúdia do nejakého špekulatívneho aktíva, ktoré nemá možno ani podkladovú hodnotu, a do niečoho, čo reálne v živote nevyužijeme, z môjho pohľadu to nespĺňa charakteristiku investície. Je to jednoznačne špekulácia a špekulatívna forma nejakého zhodnocovania prostriedkov. Rozhodne by som povedal, že treba byť veľmi opatrný. Keď sa človek rozhodne, že tam investuje. Že bude s nejakou časťou peňazí svojho majetku špekulovať, tradovaním, obchodovaním takýchto aktív alternatívnych. Kľudne to môže vyskúšať, ale rozhodne by som nerad bol, pokiaľ by ľudia tam zdávali značné a veľké sumy peňazí. Tam je možno ešte jeden problém, čo my vnímame, vidíme, hlavne teda, nechcem sa nikoho dotknúť, ale možno pri mladých klientoch, že on si ešte nevyskúša nič, ani tej akcie, ani ten fond, nič, ale rovno boom, že idem do Bitcoinu, alebo potom Bitcoin už môže byť veľký mainstream, tak kúpim nejakú menšiu. To je ešte väčšia zábava, a samozrejme väčšie riziko, hej, že ako keby niektorí preskočia úplne, že tie skúsenosti, ktoré možno aj my máme s fondmi, aj s tým klasickým investovaním do akcií a do dlhopisov, ale rovno idú do tejto špekulácie. To je podľa mňa ešte väčší problém. Je to veľké lákadlo, samozrejme, pokiaľ sa pozrieme na tie aktíva, že kúpite si nejaký akciový fond alebo akcie nejakých spoločností a hýbu sa možno percento denne, v čase zverejňovania výsledkov možno 5%, hej. Samozrejme sú aj väčšie extrémy, ale globálne z dlhodobého hľadiska, keď sa pozrieme na storočnú históriu akciových trhov, tých vyspelých, tak môžeme povedať, že ten výnos na akciových trhoch sa pohybuje niekde od nejakých 5 do 10% ročne. No. A teda investícia do akcií dlhodobo dokazuje, že dokáže porážať infláciu. Hej. Pokiaľ máte dobre a minimálne sa približí tej inflácii. Pokiaľ máte dobre diverzifikované portfólio, tak pretože tým akciovým trhom sa darí vďaka rastu hospodárskemu a vďaka rastu ekonomiky. Pokiaľ by sme si nakreslili vývoj a rast HDP a vývoj nejakých akciových trhov, tak tá korelácia, teda tá vzájomná súvislosť je veľmi vysoká. A čo sa týka Bitcoinu alebo kryptomien ako takých, čo je podľa mňa veľmi dôležité a možno aby tu tiež odznelo, je také na zamyslenie, že aká je tá celková, ten objem peňazí, ktorý je investovaný v kryptomenách, on je vôbec zanedbateľný. Že globálne, keď sa bavíme o tom, že v kryptomenách dnes je možno už niečo cez 3 bilióny dolárov, možno 3 až 4, a trhová kapitalizácia všetkých akcií na svete je rádobo 100 plus niečo, možno niečo cez 100 miliard teraz vďaka preceneniu. Bavíme sa o tom, že možno 2 až 3 do 4% valuácie, ocenenia všetkých akcií na svete je dnes v kryptomenách investovaných. Vznikajú rôzne, samozrejme, deriváty pridružené na to.
To nie je vôbec malé percento. Aj fondy samozrejme, a aj SEC schválil 11 ETF fondov. Čiže tieto alternatívne investície sa stali dostupnejšími pre bežných investorov. A keď sa bavíme o tom, alebo niekto je veľký nadšenec a očakáva, že ten rast bude taký, aký bol doteraz, že 1000%, alebo koľko za behom pár rokov, ja som dosť veľký pesimista v tomto. Vzhľadom na to, aká by musela byť valuácia toho všetkého a aká je to podkladové aktívum, tá hodnota pod tým. Keď niekto chce investovať do nejakej technológie, môže si vybrať spoločnosť, ktorá vyvíja technológie. Môže investovať do ich akcií, môže investovať do možno nejakého produktu, fondu, ktorý kombinuje a má v sebe v portfóliu niektorých viacerých akcií, ktoré vyvíjajú a snažia sa vyvíjať na tých technológiách niečo. Niečo, čo prispieja Rusu. Ja som presne na začiatku už tak povedal, že investovanie do Bitcoinu, lebo takto to mnohí vnímajú, že oni investujú. Nám sa také stáva, že ja už investujem do Bitcoinu, ale ak chceš, tak mi ponúkni niečo, že časť peňazí by som diverzifikoval aj do toho ETF-ka, na to S&P 500 alebo niečo. Ale ja už mám ten Bitcoin, to je zatiaľ super. Asi my hovorím, že to je naopak. Ale aj tá trhová kapitalizácia, že tu už ako keby niektorí ľudia hovoria, že Bitcoin má trhovú, včera som videl nejaký príspevok jedného známeho slovenského blogera, že trhovú kapitalizáciu Bitcoinu. Počkaj, ale tak trhová kapitalizácia, to už je od slova trhová a od slova kapitalizácia, že za tým Bitcoinom, ako vravíme, my si myslíme, že toho veľa nie je a trhová kapitalizácia nejakej firmy znamená, že to je majetok tej firmy, hodnota všetkých technológií, hodnota v princípe, za tou hodnotou alebo cenou tej akcie by mala byť skrytá. Takže tu sa dostávame asi na taký tenký ľad a ďalšia vec je presne to čo hovoríte, že ak to má naraz ešte o 1000%, čiže 10-násobne, no tak to bude mať hodnotu 700 000, že toto akože čakáme od toho, že toto sa stane, neviem. Ale som rád, že sme túto tému otvorili. Veľakrát sa my možno stretávame a vy možno tiež, alebo ľudia vo vašom týme, že dneska sa nás možno klienti pýtajú, a to investovanie do tých fondov, je to bezpečné? Ako vy odpovedáte na túto otázku? Tak z dlhodobého hľadiska, pokiaľ klient dobre diverzifikuje, v ideálnom prípade pravidelne investuje, povedal by som, že dokonca investovanie aj do tých, čo sa na prvý pohľad zdajú ako rizikové aktíva, ako sú akcie, sú bezpečnejšie ako držať peniaze na účte. Berte to samozrejme nejak s rezervou. Podobne to vníma známy investor Warren Buffett takisto. Myslím, že to tiež niekedy vyslovil, že to investovanie do akcií z dlhodobého hľadiska tým, že dokáže bojovať proti inflácii, že dokáže vykrývať a kompenzovať, tak z toho dôvodu si dovolím tvrdiť, že naozaj to riziko z dlhodobého hľadiska pri dobre diverzifikovanom portfóliu akciovom, takom kvalitnom diverzifikovanom fonde nie je až tak vysoké. Samozrejme, pokiaľ klient nedodrží nejaký dlhodobý investičný horizont a bavme sa naozaj, že 10 rokov a viac pri tom pravidelnom investovaní a potrebuje zrovna tie peniaze odtiaľ vybrať po pol roku, po roku, tak môže zrealizovať stratu. To je prirodzené a ten vývoj taký bol a taký aj bude na akciových trhoch. Čo sa týka, pokiaľ klient tie peniaze nezhodnocuje, neinvestuje, má ich povedzme na termínovom vklade, samozrejme vďaka zvýšeniu úrokových sadzieb centrálnymi bankami. Aj tie terminálne vklady sú zaujímavejšie. Ponúkajú nejaké jednotky percent, povedzme 3,5-4% možno niekde. A čo je zhruba na úrovni nejakej už možno očakávanej inflácie na nejaké nasledujúce obdobie, tak v tomto prípade je to istota, že tú infláciu z dlhodobého hľadiska neporazíte. Pokiaľ tam tie peniaze dávate. Preto je dobré, aby človek zvážil investovanie. Netvrdím, že so všetkými peniazmi mal by mať v prvom rade vytvorenú rezervu. Na tom sa určite zhodneme všetci ľudia asi z odboru, že dôležité je, aby človek mal vytvorenú rezervu. Nikdy neviete, čo sa stane, aká situácia v živote človeka nastane, takže nech ten človek má povedzme minimálne nejaké 3 čisté mesačné príjmy ako vytvorenú rezervu, a povedzme, že do 6 platov, keď má rodinu, aby toto bola ten základ. A keď ho má vytvorený, môže spokojnejšie fungovať a pravidelne môže investovať. A keď má nejaké peniaze ďalšie, tak ich môže investovať. Poď môžem ja ešte k tomu. Aby to možno nevyznelo niekedy, že vyslovene teraz, že investovanie, ale keď sa bavíme o fondoch, ETF-kách, to je jedno, my sa nebavíme vždy len predsa o akciových, ani ty nehovoríš len o akciových, že aj to investovanie je aj
možno bezpečnejšie na kratšiu dobu a samozrejme dlhodobejšie na dlhšiu dobu. Ak chceme tie akcie, aby nám zarobili, tak naozaj my to klientom vysvetľujeme, vždy to je beh na dlhé trate. Ideálne. Ale dnes nie len termíňaky, ale dnes je situácia, že už aj tie dlhopisové fondy niečo nesú. Doteraz mali dosť problémy dlhopisové fondy. Takže naozaj ten konzervatívnejší klient, ktorý si ale chce vyskúšať to investovanie, nemusí ísť hneď do akciového fondu a už vôbec nie hneď do kryptomeny, ale môže to skúsené proces zmiešané alebo napríklad dlhopisové fondy. Dnes je dobrá situácia práve aj na takýto typy fondu alebo... Úplne súhlasím. Tie dlhopisové fondy dnes ponúkajú zaujímavé potenciálne výnosy do budúcnosti. Po viac ako dekáde, kedy tie výnosy boli limitované, boli nízkym úrokovým sadzbám, dokonca záporným úrokovým sadzbám, dá sa povedať, keď depozitné sadzby centrálnych bank boli záporné v dlhšie obdobie. Takže a toto môže byť presne produkt, ako si povedal, kde ten klient bude získavať prvé skúsenosti. Je to vhodný produkt aj pre klientov, ktorí nemajú skúsenosti s investovaním, kde tie výkyvy na trhu, tá volatilita bude výrazne nižšia. Treba však myslieť aj na to a rozlišovať pri tých fondoch, že či si vyberiem fond, kde tie dlhopisy majú priemernú splatnosť 10 rokov a fond, kde tie dlhopisy majú priemere splatnosť povedzme do 2 rokov. Pokiaľ ten klient má investičný horizont, že chce tie peniaze uložiť na 2-3 roky niekde a potom plánuje kúpu nehnuteľností, auta, čokoľvek, tak by sa mal vyvarovať tej chybe, že zainvestuje do fondu, ktorý má tú dlhšiu splatnosť. A tu presne je tá dôležitá úloha toho poradcu finančného, kde dokáže toho klienta nasmerovať a vyvarovať sa takéto chybe, ktoré by mohla nastať. No, my sme teraz tú otázku pochopili tak, ako sme ju mali správne my treba pochopiť, pretože my vôbec nepochybujeme o tom, že fondy sú správna voľba, a my riešime len to, že kedy je bezpečné, riešime tie horizonty, riešime to, že krátke dlhopisy na kratšie obdobie, na dlhšie, že akciový trh vždy porazil infláciu a tak ďalej. Ale že keď sa dostanieme úplne že na úvod, že tá otázka bezpečnosti, že niektorí ľudia, asi aj banky, aj všeobecne sa pýtajú, že sú vôbec tie fondy bezpečné? Ako odpovedáte človeku, ktorý sa vás niekde na detskej oslave spýta, že no dobre, a tie fondy, hej? To je vôbec akože čo? To je bezpečné? A prečo by som to mal veriť? Prečo by som doma nemal mať tie peniaze? Či je garantované to bezpečie? Vy ste aj člen predstaviaca Slovenskej asociácie správcovských spoločností, takže asi viete to povedať aj tak, akože podložiť nejakými dátami a faktami. Tak my ako správcovia podielových fondov spravujeme majetok podielnikov. Že na ten majetok podielnikov nemôžeme siahnuť a spreneveriť ho. Sme dohľadanými subjektami. Čiže toto sa ani v histórii na Slovensku, keď sa bavíme o tom reálnom kolektívnom investovaní, ktoré je regulované zákonom o kolektívnom investovaní, o štandardných správcových spoločností, nikdy nestalo. A verím, že nás to ani nečaká v dohľadnej budúcnosti. Čiže pokiaľ by sme... Čiže tie peniaze sú všetky majetkom podielnikov. Majú ich na svojich majetkových účtoch, majú ten podiel na tom fonde a my ten majetok fondu pravidelne oceňujeme. Čiže my nemôžeme teraz predať nejaký dlhopis, ktorý by sme my využili v náš prospech a tie peniaze z toho, že my ak ho predáme a tie peniaze uložíme niekde na účet, opäť podielujú sa na tom všetci podielníci. Čiže akože toto je kľúčové, aby ľudia pochopili, že ten majetok je majetkom každého jedného podielníka, každého človeka, ktorý investuje do podielového fondu. A my ako správca hráme tú rolu, že za nejakú odplatu ten majetok správujeme. Samozrejme, z tej odplaty musíme vykryť naše náklady, musíme vykryť poplatky, ktoré nás stoja, tie cenné papiere, nadobudnutie ich. Takže asi toto je ten základ, ktorý je potrebné pochopiť. Že nezverujeme vám svoje peniaze, zverujeme vám ich správu. Čiže ja tie peniaze stále vidím, môžem si ich vytiahnuť vy za nejakú odplatu, my všetci za nejakú odplatu. Robíme len to, že sa snažíme dosiahnuť pre vás čo najlepší výnos. Podľa stratégie, ktorá je zadefinovaná, ktorú sme si dohodli, ktorá je zadefinovaná, človek sa s ňou by mal stotožniť, keď do toho produktu investuje, a je zadefinovaná v prospekte fondu, v štatúte fondu. Tá ochrana, ten dohľad toho regulátora, tej národnej banky neznamená, že ten klient nemôže skončiť nejakým spôsobom v strate, ale znamená, že mu tie peniaze nikto nespreneverí a že proste je to bokom. To napríklad úplne v kryptosvete neplatí. Hej? Mali sme nejaké krachy, vôbec neplatí. Mali sme nejaké krachy, kde naozaj sa siahalo na peniaze klientov. Tak tam chýba regulácia. Ona prakticky už blíži sa tá regulácia MiFID, ktorej implementácia je kľúčová pre ľudí, ktorí chcú na tomto trhu nejak participovať, aby tí hráči, ktorí ponúkajú takéto riešenia, boli nejakým spôsobom licencovaní, kontrolovaní, dohľadaní, a aby
sa minimalizovalo to riziko pre bežných ľudí, že zveria peniaze a investujú peniaze niekde, kde tie peniaze o nejaké obdobie už nebudú. Je to zaujímavé, iba posledná moja možno poznámka k tejto regulácii a k týmto veciam. Je to absolútne zaujímavé, že, alebo ja sa tak usmievam niekedy, že OK, Bitcoin prišiel niekedy v 2008 po tej finančnej kríze, kde sa povedal banky zlé a tak ďalej, všetko kvôli bankám americkým, hej. Takže my sme vytvorili niečo, čo pôjde úplne mimo trh, mimo regulácií, bude si žiť svoj život a dnes sa vlastne jasá, hej, na tejto scéne nad tým, že bude nejaká regulácia, že teda bude to inštitucionalizované, dneska sa schvaľujú ETF-ka a podobne. Čiže vlastne sa to dostáva s týmito pravidlami niekde k takému klasickejšiemu finančnému svetu. Hej? A dnes sa z toho tešia tí ľudia, ktorí hovorili, že my ideme úplne mimo systém a je to super vec. Hej? Že kým neskakujeme, tak to je super, že to je neregulované, však to je akože odboj voči finančnej vláde celého sveta. Ale však keď sa niečo pokazí, regulujte to, akože toto nikto nebude regulovať. Hej? Že to je akože to veľa svedčí o tej konzistencii myšlienkovej odberateľov tohto aktíva, ale v pohode. Čo je ako keby fakt, že vznikajú nejaké ETF fondy, nie že vznikajú, už existujú ETF fondy, už som dneska čítal nejaké články, že druhý pilier by sa akože chcel aj do toho pustiť, ale nemôže a že či to je dobré, či to není dobré, lebo však je tam veľký potenciál. Bitcoin sme trošku aj prebrali a ja sa ešte len na chvíľočku vrátim veľmi takému jemnému edukatívnej otázke, lebo to možno bude taký headline tohto našeho podcastu, že a keď sa vás niekto spýta, dobre, a keď ten správca skrachuje, tak tie budú moje peniaze. Tak v tom prípade by mal zasiahnuť ten regulátor a nariadiť teda tú správu nad fondami a prideliť ju nejakému inému subjektu, či už depozitárovi, alebo nejakej inej správcovej spoločnosti. Okay. Takže pokiaľ podielnik má investované peniaze v podielovom fonde a ten správca by mal nejaké existenčné problémy alebo jednoducho z nejakého dôvodu by sa rozhodol, že tie podielové fondy ďalej správať nebude, tak samozrejme na základe nejakej transakcie, nejakej dohody s nejakým iným subjektom alebo za pomoci regulátora by došlo k tomu, že tú správu by prebral niekto iný nad podielovými fondami. A samozrejme môže nastať aj situácia, že jednoducho tie peniaze, ten fond môže ísť aj, nazvem to, do likvidácie, ale môže byť ako uzavrie sa a že sa vráti povolenie na správanie toho podielového fondu regulátorovi. Regulátor to schváli a tie peniaze môžu byť vyplatené podielnikom. A to takisto je jedna z možností, ako sa dá vysporiadať ten majetok, ktorý správca spravuje v nejakom konkrétnom fonde. Stalo sa také niečo na Slovensku? Že by sa fond likvidoval nejakým spôsobom? Je bežné, že dochádza k nejakým zlúčeniam. Môže to byť samozrejme nastávať, že dôjde aj k uzavretiu niektorému fondu, či už na základe nejakých trhových okolností, alebo že dôjde k nejakej k ukončeniu tej pôvodnej plánovanej investičnej stratégie fondu. Existujú fondy, ktoré majú... Ruské fondy 2 roky dozadu? Oni žijú nejaký ten svoj život v súčasnosti, pretože zo dňa na deň prakticky sa stali cenné papiere takýchto cenných papierov neobchodovateľné. Tak. Nenájdete na trhu tú protistranu, kto by s vami zobchodoval takýto cenný papier kvôli sankciám a tak ďalej. Čiže oni žijú väčšinou svoj život teraz takým spôsobom a ono by veľmi pomohlo aj na Slovensku, pokiaľ by tá regulácia, tie pravidlá aj zákon poznal viaceré možnosti, ako povedzme sú známe na západe, že sa dajú tie situácie riešiť takým spôsobom, že by ste dokázali vyčleniť napríklad tie aktíva z toho fondu, nazvem ich tie nelikvidné, alebo tie bad assets, ako bolo známe pri nejakej reštrukturalizácii niektorých bank, a nielen bank, ale že tie by ste dokázali odčleniť, evidovať bokom. Každý podielnik v tom čase, kedy k tomu nastalo, by mal na tom svoj vlastný podiel, na tom majetku, potenciálny výťažok do budúcna, podľa toho, čo by z toho na konci dňa bolo. Okay. Zmrázené nejaké aktíva, akýkoľvek výťažok by z toho prišiel, tak by prináležil v tom podiele každému podielnikovi. A to zdravé v tom fonde, to likvidné, by sa správalo naďalej. Čiže aj takýmto spôsobom sa dajú riešiť takéto situácie. Aj sa bežne takýmto spôsobom riešia. A je možné, že aj na Slovensku uvidíme nejaké úpravy zákony, ktoré nám to potom umožnia ako správcom takto k tomu pristúpiť a takto s takou situáciou naložiť potom z majetka.
Lebo však ak si bežne nakúpim 20 akcií, tak že nakúpim si fondová 20 akcií a jedna mi skrachuje, no tak ho zlikvidujem a mám 19, ale keď mám nakúpený fond, ktorý je zabanovaný, ale 40% toho portfólia je nepodlieha sankciám, chápem. Dobre, a poďme teda na také rýchlejšie otázky, možno, že dneska už sme sa bavili trošku o výnose toho Bitcoinu a môžeme si skrátko si povedať, že máme tak prvý kvartál za sebou, pomaly, a že ako sa vlastne tie akciové trhy hýbali. Potom možno aj váš názor na to, že ako sa budú hýbať do konca roka. Čo vy ako správcovia predikujete, do čoho ste nasypaní teraz? Počkajte, pozriem sa, či tu mám kryštálovú gulu, ale myslím sa... Väčšina hostí nemá. Ale máme kryštálové poháre. Máme nového býka. Ako to? No, však to veľa hovorí o tom. To není investičné odporúčanie, to my to vôbec nedávame, ani nemôžeme. Ale čo teda trhy prvý kvartál? A čo naše stratégie? Zober si prvý kvartál trhy. Keď sme teraz hovorili o tom Rusku, a ja som taký krátky zoznam prehľad nejakých búrz, ako išli tento rok akciových búrz, teda akciových indexov, tak moskovský okolo 7%, za prvé 2 mesiace, dokonca viac ako MSCI World, lebo ten urobil okolo 6,5%. Ale čo to znamená, že sa trhom proste darí? Hej? Znamená, že trhom sa darí. Taká klasika S&P 500 tiež cez 7%, DAX za prvé 2 mesiace, 2,5 mesiaca 6,7%. Akože super, no. Zatiaľ je tá nálada veľmi dobrá, naozaj taká bičia. Je veľmi dobrá. To isté sa týka aj našich stratégií. Tie len za posledný mesiac, za február, majú výkonnosť tie konzervatívne od nejakých 2% za mesiac po nejaké 4,5% tie dynamické. Takže nálada veľmi dobrá. Na druhej strane, dnes je 13. marca, včera vyšli čísla o inflácii z Ameriky, ktoré boli horšie, ako sa čakalo, a trhy mi to vôbec akože včera vôbec nepohlo, hej, čiže si rástli ďalej. Tak som zvedavý, že čo ich zastaví. Hej. A to je presne to, že už aj mediálne, alebo tak už aj ten, čo nie je investičný špecialista, ale len číta správy, tak už číta o tom, že zase sú trhy na maximách, S&P 500 prekonáva každý týždeň rekord, hej. To už si vie prečítať každý. Je to hype, alebo je to vrchol, alebo bude to raz ďalej? Ako to vidíte? Dlhodobého hľadiska rozhodne to bude raz ďalej. Čiže tí ľudia, ktorí investujú pravidelne dlhodobo aj do akciových riešení, podľa mňa nemajú dôvod na to, aby zrazu prehodnotili tú investičnú stratégiu, ktorú si zvolili či už rok, alebo mesiac dozadu, alebo 5 rokov dozadu. Takže tam by nemali meniť nič v tej stratégii toho svojho portfólia, kde si pravidelne 100, 200 alebo 50 eur odkladajú mesačne. Čiže týchto peňazí by som sa osobne akože nedotýkal. A špekulovať nad tým takým spôsobom, že mám tu nasporom nejakú väčšiu sumu, teraz na vrchole to odpredám a následne, keď ten trh mi ponúkne tú šancu, tak to tam znovu zainvestujem a ešte budem mať vyššie zhodnotenie. Toto je dosť také, že lákavé, ale nie je jednoduché. To načasovanie samotné je veľmi zložité. Pokiaľ by sme si natiahli ten graf akcií, povedzme z dlhodobého hľadiska, naozaj, že dlhodobo, tak je to rastová krivka. Takže takéto špekulácie by som asi na tom portfóliu nepodstupoval, lebo vo väčšine prípadov vedú potom k horšiemu výsledku. Možno, že to nie je jednoduché, ale dobre sa to robí spätne. Že sa pozrie, že tu som mal kúpiť, tu som mal predať. No veď to aj klienti, čo majú Bitcoin, hovoria, že však dobre, dám ti 5% aj do toho S&P 500, tak zároveň hovoria, ale teraz nekupujem. Príď, keď to bude dole. A keď prídete, keď to je dole, tak hovoria, to všetko krachuje, to teraz nie. Ešte to bude nižšie. Ale stáva sa, pravidelne sa stáva, aj mne sa to stávalo aj s klientmi, že počkáme, kým to prepadne, aspoň 5% prepad, lenže do toho času to už bolo 10% vyššie, ako to bolo. Od roku 2012 po rok 2018 všetci čakali. A prišiel 200%. Za mňa, že asi najlepšie je mať nejakú stratégiu takú, kde vlastne ten klient pravidelne dlhodobo investuje, verí tomu, tak si ju stanovil a to dodržiava. Keď má záujem klient sa trochu aj hrať s tým a ten trh trochu časovať, tak mal by si vyčleniť nejakú menšiu časť portfólia a povedzme tam, či už bude obchodovať akcie, keď má o to záujem sám, hej, alebo niečo iné, alebo bude sa snažiť načasovať ten trh cez nejaké, či už fondy, alebo iné produkty, kde sa môže sám realizovať. OK, bolo by super, pokiaľ by potom aj vyhodnocoval tie výsledky a dlhodobo a férovo, to je to, čo častokrát potom nedochádza, že tá naozaj sebareflexia, to porovnanie výsledkov v čase rok, 2, 3, 4, vždy nájdeme výhovorku, že prečo to dopadlo inak, ako malo. Netvrdím, sú ľudia, ktorí dokážu aj porážať,
výkonnosť niektorých fondov. A myslím si, že vo väčšine prípadov, aj keď to robia, tak väčšina z nich má aj nejaké to riešenie práve na dlhodobé komfortné pre ňo. To je zase tá behaviorálna vec, že nerealizovaný zisk má pre ľudí oveľa menšiu bolesť ako realizovaná malá strata. Že aj to, že som nezainvestoval a mohol som mať 20% plus, ma nebolí, ak som stratil 3% a potom ďalší rok. Že to je zase taká, že proti logike vec, ale úplne možno aj pochopiteľná. A minimálne na Slovensku v tomto prostredí určite áno. Dobre, a teraz tá druhá časť tej otázky, že vy ako správca veríte čomu tohto roku? V tomto roku my máme, tie stratégie sú dlhodobé. Čiže momentálne sa na to pozeráme aj na tie akciové trhy a máme to, že relatívne mierne optimisticky alebo mierne pozitívne, ale samozrejme sme si vedomi toho, že viaceré rizika, ktoré na tom trhu môžu byť, sú podhodnocované. Keď sa pozrieme na nejaké rizika alebo rizikové prírážky v niektorých typoch aktív, tak sú relatívne nízke, alebo tá volatilita je relatívne nízka. A keď sa pozeráme aj na samotný akciový trh Magnificent 7, na to, že dnes naozaj tá koncentrácia peňazí investovaných v tých najúspešnejších firmách, zo pár firmách je veľmi vysoká. Tá váha v týchto 7 najväčších firmách amerického akciového indexu Standard + 500 je na historických maximách. Že nikdy, pokiaľ sa nemýlim, nikdy vlastne to percento z celkového indexu netvorilo 7 firiem tak významné percento. Tu treba byť obozretný. Takisto ten rast týchto spoločností, tie firmy to dokazujú. Na výsledkoch dokazujú, že performujú vynikajúco, majú prakticky obrovský výrazný nárast tržieb, nárast zisku. Je to aj niečím podložené, ale na druhej strane nedá sa rast do nekonečna. Trh nám to dokázal a história nám to dokázala veľakrát. Spoločnosti ako Nokia a iné, mohli by sme tu menovať veľa firiem, ktoré boli kedysi dávno na vrchole a dnes sú niekde inde. A dokázali sa viaceré tie spoločnosti otriasť, ale prešli si nejakým cyklom, nejakou fázou. Takže treba byť v tomto možno obozretnejší, ale globálne, keď sa pozriete na tie americké firmy, viacero článkov by ste sa stretli, že tá valuácia, to ocenenie voči ziskovosti je na vysokých úrovniach. Videl som niekde články, kde sa písalo, že tie ocenenia sú prakticky blízko dotcom bubline 2001. Že nikdy sme nevideli tak vysoké valuácie. Pokiaľ výjmeme 7 alebo 10 alebo 20 firiem z toho akciového indexu Standard + 500 bokom a pozrieme sa na priemernú valuáciu zvyšku firiem, tak ona je na mierne nadpriemerných úrovniach. Vôbec nie je na ústredných úrovniach. Okay. Vôbec sa nepribližuje úrovňam z dotcom bubliny, že tej valuácie trhu. Čiže na tom trhu sa dá nájsť aj v súčasnosti, a vždy to tak bolo, spoločnosti, ktoré majú potenciál a nepredstavujú až tak veľké riziko z dlhodobého hľadiska. Čiže ten trh ponúka najmä tým aktívnym správcom príležitosti vyberať si spoločnosti, kde to riziko možno nie je až tak významné a veľké, ako staviť to na tie najúspešnejšie, kde tie firmy, kde tie evaluácie môžu byť väčšie. Dosť odpoveď tak, že... Diplomaticky veľmi, hej. A tento rok vidíte, aspoň tento rok povedzme pozitívne, alebo... Tu rozumiem. Máme ešte nakupovať. Na konkrétny titul rozhodne nejaké odporúčanie nedám. Ale čo sa týka, že tej stratégie, ako by som volil ako investor, a to je asi to, čo by sme mali si povedať ako nejaký poradca. Odznelo to, že dlhopisové fondy ponúkajú zaujímavé príležitosti. Rozhodne s tým súhlasím. Vidíme to v iných krajinách, v okolitých, že tie peniaze viac a viac smerujú do dlhopisových riešení, čo je podľa mňa veľmi správne a veľmi dobré aj pre nejakých nových investorov začať práve tu. Keď sa pozerám na to z pohľadu teraz tej asociácie správnych spoločností, že koľko aktív, akých fondov je na Slovensku správaných. Na Slovensku máme nejakých momentálne v podielových fondoch zainvestovaných skoro 13 miliard eur. Pričom rádovo iba nejakých necelých 15%, plus minus 15% je práve v tých dlhopisových fondoch, alebo tých krátkových dlhopisových fondoch. Potom máme rádovo 20% v realitných fondoch, okolo 30% v akciových fondoch, 35% v zmiešaných fondoch. Zhruba takto vyzerá to portfólio celé, ktoré na trhu správcové spoločnosti spravujú. Myslím si, že je veľký priestor na to, aby práve po tej dekáde nízkych výnosov na tom koláči narastala práve tá skupina dlhopisových fondov. Čiže
určite človek nepokazí nič, pokiaľ bude investovať najbližšie 2, 3, 4, 5 rokov do nejakých dlhopisových riešení. To riziko je tam výrazne nižšie a zvlášť, keď ten klient nemá skúsenosť a nevie, čo má očakávať od volatilného akciového fondu, tak tu sa nepopáli nejak významnejšie. Takže toto je trieda aktív, ktorá je veľmi zaujímavá. Čo sa týka takisto zmiešaných fondov, na Slovensku vo väčšine prípadov tie zmiešané fondy sú skôr konzervatívnejšie. To znamená, že majú menší podiel akcií. Tu takisto vďaka tomu, že tie dlhopisové riešenia majú zaujímavejší potenciál, vďaka úrokovým sadzbám, vďaka vyšším výnosom jednotlivých dlhopisov, tak aj zmiešané fondy sú veľmi zaujímavé. Čiže ja osobne očakávam, že tie peniaze budú viac smerovať práve do jednorázové investície, väčšie sumy do dlhopisových fondov, do zmiešaných fondov a bude pokračovať nejaký príliv do realitných fondov, ktoré sú nejak stabilné a stabilné v zmysle, že majú nejaké zastúpenie v portfóliách, nejakú históriu a patria do portfólií v nejakej miere. A myslím si, že samozrejme bude pokračovať pravidelné investovanie do akcií, čo je veľmi správne. A ešte jednu vec si dovolím poznamenať, že kde vidím ten progres, že kam sme sa pohli za dekádu a za to obdobie, čo ja mám skúsenosť väčšiu s podielovými fondami, ale so správou, že som súčasťou správy spoločnosti. A prakticky, keď keď prišlo k prepuknutiu covidu a k pandémii v roku 2020, my sme to videli aj z dát v asociácii, že ľudia nepanikárili. A toto je akože naozaj zrkadlo toho, že mnohí ľudia, finanční poradcovia, robia veľmi dobrú prácu, aktívne komunikujú s klientmi. Vidno, že aj ľudia viac sa správajú v súlade asi s tými stratégiami, ktoré si zvolili. To znamená, keď pravidelne investujú, nespanikárili. Došlo k významnému poklesu na akciových trhoch. Ten pokles bol rádovo 30% na vyspelých trhoch v roku 2020, hneď prvom kvartáli, ale prelom prvý, druhý kvartál. To tam bolo raz, dva. A prakticky rok 2020 skončil na Slovensku, keď pohľadom do štatistík asociácie, tak, že ľudia viac peňazí zainvestovali, ako vybrali. Čiže čisté predaje skončili v pluse, čo je výborné. V porovnaní s rokmi 2008-2009, kedy masovo peniaze odchádzali, je to úplne iná situácia, iný obraz tej spoločnosti a toho, ako ľudia, investičnej spoločnosti, myslím o investorov, ako ľudia sa správajú. Čiže toto je výborný výsledok a veľmi stabilnú časť tých pravidelných prítokov tvoria už dnes pravidelné investície. My odhadujeme, že rádovo okolo 1 milióna ľudí pravidelne investuje do podielových fondov aj cez správcové spoločnosti. Ja som sa teda snažil z toho vyberať tú konkrétnosť, že teda, či to zhrnem a mi povedzte, či dobre, alebo či vôbec nie. Že teda neurobím zle tohto roku, ak nevylúčim z investovania aj dlhopisy, aj reality možno majú teraz nejakú príležitosť a teda mal by som určite ostať aj v akciách. Dobre som to pochopil? A pokiaľ máte dlhodobý investičný horizont, rozhodne nemáte dôvod na to, aby ste prehodnotili tú stratégiu a zrazu by ste z tých akcií odišli, napríklad iba do dlhopisov, nespravili by ste sa racionálne, to portfólio by ste veľmi zmenili, z dlhodobého hľadiska by to pravdepodobne prinieslo oveľa horšie výsledky, ako tá stratégia, ktorú ste si pôvodne zvolili tými akciami. Tie majú opodstatnenie v portfóliu. A rozhodne nespravíte zle, pokiaľ sa rozhodnete investovať do dlhopisov. Myslíte na to, že je kľúčové a dôležité, aby to portfólio bolo dobre diversifikované. Investovať značnú časť peňazí do jedného konkrétneho dlhopisu predstavuje zvýšené riziko, pretože portfólio rozhodne nie je dobrým riešením. Takže tiež si treba radšej vybrať nejaké dobre diverzifikované portfólio, možno nejaký dlhopisový fond, kvalitný a takisto tie zmiešané fondy. Tie by som pričlenil k tým dlhopisovým a k tým jednorazovým investíciám, že stratégia na 5 rokov v pohode. A čo sa týka realitných fondov, takisto nemáte dnes dôvod podľa mňa spanikáriť a vyberať peniaze. Sú prakticky tým cyklom rastu úrokových sadzieb. Dnes sme pravdepodobne niekde blízko toho vrcholu. Očakáva sa aj znižovanie úrokových sadzieb, ktoré by mohlo napomáhať aj takýmto investíciám. Takže ani z tých realít sa neoplatí dnes asi vyskakovať. Myslím z realitných fondov, keď sa vyjadrujem realit. Ja. Z realit nevyskakujte, hlavne zvyšte. To rozhodne nie. Takže aj tu je nejaký potenciál a pokiaľ v tom portfóliu to máte dobre diverzifikované, že tie realitné investície tvoria 10, 15, 20% toho portfólia, povedzme. Majú tam opodstatnenie a nemali by ste tú stratégiu dlhodobo prehodnocovať takisto. Mali by ste ich tam držať.
My sa už tomu stolnému tenisu dneska asi nedostaneme, ale to snad na budúce. Verím, že ešte prídete. Ale z toho, čo vlastne sme sa rozprávali, tak je to také pozitívne celé výhľadovo na tento rok. Ja som niekde ináč teraz videl aj ten graf, že áno, že tá veľká sedmička tých technologických firm ťahá ten index, ale že že index, že equal weight, že všetky tie firmy z S&P 500, keď sme mali rovnakou váhou, tak aj ten index, už neviem teraz to porovnanie, či viac alebo menej, ale že veľmi signifikantne rastie. Že keď sme takto dostavili ten index S&P 500, takže asi to je znak toho, že tie firmy všeobecne sú zdravé a ekonomická. To bolo aj v Lani, vieš, aj v Lani, áno, M7 išlo veľmi dobre, ale zvyšok urobil okolo 12%, tuším S&P 500, hej. Vďaka štvrtému kvartálu, hej, že ten úvodná polovica bola taká, že ten zvyšok trhu prakticky, dá sa povedať, že stagnoval. A na ten posledný kvartál bol veľmi pozitívny. Ale bol to celý rok a bol ten rok pozitívny, lebo ono vždy niečo je. Hej, vždy niečo je, v tom roku sa niečo stane, čo tie akcie buď stiahne dole, alebo tie investície, alebo ich potiahne hore. A minulý rok, áno, to bol ten štvrtý kvartál, keď sa začalo špekulovať na znižovanie sadzieb asi tak viacej a potiahol to aj zvýšok toho indexu. Ale keď sa na to pozeráme v rámci tých rokov, že priemer je niekde, aj ty si hovoril od 5 do 10%, že sa dá, tak nakoniec aj ten zvýšok indexu, okrem tej veľkej sedmičky, ho prekonal. Priemer. Jo. Dobre, na záver máme pre vás také, že 5 rýchlych otázok, že buď že áno, alebo nie, alebo A, alebo B. A bez toho nejakého veľkého rozmýšľania, keď odpoviete, tak bude to pre vás hodnotné. Chcete do toho ísť s nami? Poďme. Dobre, tak asi začnem ja dneska, čo povieš? No skús, pohode. Môžeme? Prvú. Fajn, takže realitný fond alebo nehnuteľnosť? Realitný fond. OK. Pokles nálady na kapitálovom trhu alebo pokles nálady vo firme, kde šéfuješ? Čo by som si vybral, hej? No, čo je pre teba také, hej, možno horšie alebo lepšie, pokles nálady na kapitálovom trhu alebo pokles nálady vo firme? Moc na tým nerozmýšľať, čo by bolo asi horšie? Pokles nálady vo firme jednoznačne. Vysvetlím to. Jasné. Radšej červená alebo čierna strana pingpongovej rakety? Červená. Ja som ti vravil, že to bude... Ja hovorím, že dnes už nemajú strany červenú, ale... Už je viacero farieb skoro. Ale Bari vraví, že všetci poznáme z mladosti červenú a čiernu. Nie, áno. Okay. Čierna je povinná a potom je iná farba, ktoré sú schválené. OK. 1,5 bitcoinu alebo 10 miliónov rubľov? Ani jedna, ani druhé. To sme tu ešte nemali. Ale vlastne je to aj pochopiteľné. A teraz taká obligátna, ktorú dávame každému hosti, rýžový nákyp alebo kapustné fliačky? Kapustné fliačky. Výborné. Ja som fanúšik rýžových nákypov, keď už si musím vybrať z týchto dvoch pochutiniek. Dobre, takže to bol náš host, Pavol Vejmelka. Ďakujem veľmi pekne za veľmi hodnotný rozhovor. Dúfam, že ešte budeme mať príležitosť niekedy v podobnom duchu aj pokračovať. To je Brokeria investičné komentáre. Maťo Kalina. Majte sa pekne, ďakujeme. Ďakujem pekne za pozvanie.